tu dneska som pro vás natočím video Ahoj. Toto video sa bude volať Ahoj. Vidíte, už som si nachystal toto, takže skúsime to spustiť. Možno to nebude fungovať. Necháme sa prekvapiť. Zapojíme TNTčka. Vidíte? A seká. A čutá jama. Toto mělo být jak ahoj. Ani to tak nevypadá. Či si ukážeme, čo môžeme urobiť z TNT. Takto dáme také kolečko. Takto. Do spoda dáme tak. Takto TNT. To je do kolečka TNT. A navrch TNT. Tady dáme obsidianotika. Tak to rýchlo vykopeme. Tak. Má taký celý postup. Takto dáme do kolečka. A dáme páčku. Či to vyletí. Pum! Vidíte? Takto. Takže vždycky iba takto. A môžete dať aj dvě. Nevím, čo by sa stalo. Vidíte, to sa takto zapojí a to vyletí do vzduchu. Takže toto video by sme mohli končiť. Čau.